Spoločnosť Mazars sa nachádza na našom Partnership Day, čomu sa veľmi tešíme. Vítajte medzi nami. Ďakujem veľmi pekne. Prečo spoločnosť Mazars sa snaží spolupracovať s univerzitami a aké benefity z toho vy vnímate? Benefity sú určite obojstranné. Spoločnosť Mazars sa snaží spolupracovať s univerzitami, jednak so Slovenskou poľnohospodárskou univerzitou, ale takisto aj s inými univerzitami. Robievame prednášky na univerzitách, chodívame na takéto kariérne dni a tie benefity sú podľa mňa veľmi veľké z oboch strán. My sme schopní na tých prednáškach a aj na týchto kariérnych dňoch vytipovať ľudí, ktorí sú šikovní a mohli by byť potenciálnymi zamestnancami, takže tie benefity sú pre nás obrovské. Veľmi radi chodíme na takéto akcie. Tešíme sa tomu. A aké máte skúsenosti s našimi absolventami? Máme bohaté skúsenosti, máme dlhoročných zamestnancov, naozaj máme kolegyne, ktoré pracujú 19 alebo 15 rokov v Mazars a práve študovali na Fakulte ekonomiky a manažmentu, takže skúsenosti sú veľmi dobré, ale takisto naberáme aj nových zamestnancov a takisto vlastne absolventov. A aké možnosti uplatnenia má súčasný náš študent alebo absolvent práve vo vašej spoločnosti? Naša spoločnosť je medzinárodná daňovo-poradenská spoločnosť, ktorá sa zaoberá širokým spektrom služieb od daní cez účtovníctvo, audit, consulting, máme oddelenie udržateľnosti, takže zameranie a možnosti vlastne využitia a zamestnania sa v našej spoločnosti sú naozaj široké. A prečo by sa mal náš študent, respektíve absolvent zamestnať práve u vás? Čo mu viete ponúknuť? Naša spoločnosť ponúka rôzne benefity. Veľmi dôležitým benefitom určite, alebo teraz takým veľmi vychyteným je flexibilný pracovný čas. Takisto ponúkame možnosť home officeu, takisto ponúkame príspevok na dopravu alebo takisto na vlaky. Istým benefitom môže byť aj skutočnosť, že naša spoločnosť pôsobí v Bratislave, v Nitre, v Košiciach aj v Považskej Bystrici, takže môže sa zamestnať vlastne vo viacerých miestach na Slovensku. A možno ešte ďalšie, máme dni navyše, vlastne už 3 dni dovolenky máme navyše a ďalšie 2 dni sa pridávajú v lete, takže. To znie veľmi zaujímavo. A chceli by ste dodať nejaké slovko na záver, nejaký odkaz našim študentom? Chceli by sme im odkázať, že ich veľmi radi privítame v našej spoločnosti.